Hrať počítačovú hru nie je zločin. Presne takto sa to stalo v banke. No keď sa prenesie do reality... Zložte zbraň a ľahnite si na zem. Strážte si rajón, pán zákon. Stále sme v hre. Pretože za banku s policajtom je viac bodov, však ešte stále sme v hre. Nepribúdajú body, ale roky. Ak by som ho udal, to je mínus takých 500 bodov. A ak nie, je to 20 až do životie. CSI Miami. V pondelok o 21. na Wow.